Nie, Tristia, chcem zobrať mydlo. Co? Nogi ľavnili. To má voľné len dešo. Lena, Joko, dojde. A dali čele? Už dal? Oplieski nám dal tu Mama, to hej, nechce po YouTube. Už ste na YouTube dneska. Takto žijú cigáni na Liptove, aha. Takto žijú cigáni. Tam po YouTube. Aha, ako žijú cigáni. Celý deň nerobia nič, iba sa nič nerobia, robotu nechcú robiť. Hej, ako si ma robí čarovať? Čo, Milane? No. Ako pán predseda, ako? Ale to čo neviem, že vás dá... Čo? Dneska ste vydali, pán vedúci, dneska ste vydali? Káka na dňom. Čo? Tak včera ste vydali 200 €, vravíte, hej? A Šuko vraví, že ste 200 € nevydali 200 €. Tak to teraz je konfrontácia. Teraz je konfrontácia, ako to vlastne bolo? No, teraz sme priznajili. Teraz normálne, teraz to vravte, ako to bolo včera. Vyhral 200 €, alebo nevyhral? Hej. Priznaj tu! Milane, tuto musíš povedať pravdu, vyhral si včera 200 €, alebo si nevyhral. Vyhral alebo nevyhral? Povedz pravdu. Tuto, priznaj tu. Ha. Ako čo ste neviem. Kamangol Liskoši vyhral 200 €. No čaká nám, nebo hraj nenúť. Si Kamangol Liskoši vyhral 200, či predal 200 €? Koho? O 200 € či predal? Bude tu na to nie. Vyhraná, automaticky. Tu dá do papíry z ničo, keď to. Čo? Už musíte priznaj nevcínam, daj polahčuj si oko. Musíš mať dôkaz, ukázať papiery, že máš 200 € výhru. Milane. Čo mi dám?